Dobrý deň, moje meno je Peťo Živý a rád by som vás touto videopozvánkou pozval na moje hravé akcie, ktoré sú určené učiteľom, študentom, rodičom, aj firmám. Vlastne všetkým, ktorí radi na sebe pracujú a radi rastú. Cez tieto hry sa zlepšuje komunikácia so sebou samým, ale aj s okolím. Flexibilita, pružnosť reagovania na okolité zmeny, tvorivosť, schopnosť vnímať viacero možností, zároveň aj kvalita kontaktu vôbec so všetkým, čo je okolo nás. Sebavyjadrenie, prezentačné schopnosti a udržuje sa schopnosť stáleho učenia sa. Zároveň sa cvičí veľa druhov pozornosti a človek môže vnikať do svojej autenticity, učiť sa originálne vyjadriť a zažívať svoju reč tela. Takže toto všetko v pohybových hrách naživo so mnou.